Čus kaktus, vítal sám, takže vítajte pri mojom ďalšom videi a dneska to bude Agario. Jak som pred chvíľkou hovoril na Minecrafte, už sa ten Minecraft dáva na YouTube, takže len si počkajte. No dobre, takže ideme na to. Dneska som chcel Agario cez mobil. A ako si pamätám, minulé Agario, čo som natáčal cez mobil, sa mi moc nepodarilo. Ale neviem prečo, dávno keď som hrával ešte Agario cez mobil, tak som mával asi tak aj 8000, som býval stále prvý a neviem čo sa stalo. No dobre, takže dneska je náš cieľ byť prvý v topke. Ako vám môžem ukázať, práve som 46. Nemôžem ma zožrať, škoda. Pomoc, ešte ma, dobre. Ojoj, utekajme. Takže... No to zožeme. Ale kde to ide? Ježiš! Ja som sa zle rozdelil. Fú, a skoro ma zožrali. Ojoj. Nechajte ma. What the fuck? To som maličká gulička. Fuj, dobre. Takže teraz si pozberáme tieto maličké guličky. Nežer ma, hard. No dobre. No. Ojoj. Fí. Tým, daj mi jedlo. Ne. Fuj, ne. To bolo tesne. No, dobre. Mužka, však sme príbuzní, daj mi jedlo. Jo, nemôžem zožrať tú moju mužku. Ne, to je škoda. Radšej utekám, lebo ako vidím, ona sa o chvíľku spojí. Fú, a dneska sa mi nejako darí, ešte som ani raz nezdokol. Nechám a... Dobre, takže asi sa... Ne, nič som nehovoril. Ježiš! Ja to neviem proste s tým No, dobre. Ale... Ježiš! Utekajme! Čo mi to ide do ňou? Dobre. Ne, nežer ma. Dobre, 26. sme. Ty kokos, som pasti! To bolo tesné. Ty kokos! Tak prvýkrát sme umreli, ale teraz musíme byť prvý v topke. No, nemusíme byť prvý, proste iba niektorý. Ne, toto sa mi proste musí vždycky stať. Ne, prečo to seklo? No, dobre. To koľko tam je? A ja chcem. No, prdele, musí sa mi to stávať, že? To nie je možné. Taký už som bol, no taký stredne veľký a oni ma proste iba len tak, ako chcú, zožerú. Dohaja, nechaj ma tam, Fero, neviem. Ty kokos, to sa iba nemôže stať. Nechaj ma včela. No, aspoň, že tá ma nechala. Tam je koniec mapky. Čus, oranžovák, dáš mi jedlo? Nedáš? Prečo? Ja som tu kamoš. Čo učekám pred hentým. Dobre. Ako vidím, ten oranžový sa nejako zväčšil. Nechaj ma. Tak, to čo bolo? On ma tam uväznil, ten oranžovák, počkaj, tomu neprejde. Fuj, dobre. Tak,
Ojoj. Nechaj ma. Dobre, som na konci. Fuj, to bolo tesne. Tu sa schovám. Dobre. Takže henten sa už o neho postará. Do haja. Dobre. Že ja si tu pozbieram. Takže mám pred menom tvrdé I samo. Bozman, bla bla bla. Ani fér! Nechaj ma v proteán, či čo, dosi. Že ako vidíte, som 48. No, práve 49. Reddit, nerozdeľuj sa. Reddit, on je stát prvý, ne? No, ne, pomác. Nechaj ma proteán. Tu som bezpečí zatiaľ. Utekáme, neutekáme. Dobre, máme voľnú cestu. Reddit! Dobre. Ďalší Reddit! Dobre. Že tohto by som mohol zožrať, keď mu zožrem tú prvú polku, len dúfajme, že sa nebude spájať už. No, tak, ten asi ja to postavím. Ojoj, on sa už spojil, ako vidím. Ja si tu, to je proste taktika, proste on vás naháňa, vy si tu zbierate tieto guličky a potom keď vás dochytí, tak vás nezožere. Yes. Počkaj ma, teraz ma skús zožrať. Irán, daj mi jedlo. No, chceš ma zožrať, áno? Daj si kľudne, koľko chceš. Ježiš, tak to bolo časťa. Kurník, nerozdeľuj sa, pls. Lebo potom som v riti. No, to bude moje. Víš čo, tak nič. To bude sa. Takže takto som zožral. Yes. To bolo čase. Aj tam mi niekto dal jedlo, ne? Jedlo. Fíha. Žereme. Ne, utíkáme. Hej. Maličké kusky. Sme. Dobre. Do haja, poď mi preč. Ne, sa cerana, nechaj ma. Tak zo 414 jedna z veľkej gulina z málo kúsočkov. Ne! Spoj sa. Bingo. No, nie som až taká malá gula. Že sa toto môže stať iba mne, že? No, takže musíme byť ešte prvý v stopke. Že takto. Dobre. Tak. Ježiši, však už sme to mali, už sme boli skoro. No takže takto si to pozbieram. Tohto Marsička nezožerem. What the Si koko! Modrá gula, hnusná. Díky. Nežma. Dobre. And then, ako úplne blbec si tam dal, že Star Wars, ako úplne blbec. Čelička, čau.
Master nás naháňa, taký malý a je master, že? Že je master, to ti takú jebnem, ty master. To som nechcel povedať. To je proste, oni musia byť stále rýchlejší než ja, že? Hurá! Konečne sme ho zožrali. Že sme 38, že takto sa tu poskrývame. To si zobereme, čo nám tu dal. To sa jeden skrýva, to môžete aj vidieť. Ne, bežíme, ale nevím kde. Sú tu až dve. Utekáme. Dobre. No, zožeme ho, tentokrát, hej, zožeme ho. Do hája. Koniek nežer ma. Tak, dobre. Hentoho sme vykurčulovali a už sme 11. Že už nám iba pár stačí zožrať a sme v topke, ľudia. Tak, to bolo tesne, že som sa nerozdelil. Ne, pomoc, ten ma zožre. Som nevedel, že je až taký veľký. Podnik, spoj sa. Sme 12. a hentam je obor pred nami. Ty vole 20. Ty si ma chceš zožrať, čo? Si ma chceš zožrať, vážne? Sme v 8, ľudia, sme v 8. Stále v 8, nevadí. Ty kokos! Už sme to mali. Díky. Ježiš, to čo bolo? No nevadí, sme 10. Ešte to môžeme zachrániť. Tak. Čus, Gret? Jak sa vedie? Tak super, jen toho Greta si dáme do pasti. Help. Yes, toto sa už spája. Počuba, hento nech sa nám spojí. Yes. Toto sa len nemôže stať, že? No čo, už sme to skoro mali. No čo, nevadím. No takže ľudia, ja sa s vami lúčim. Keď sa vám videjko ľúbilo, dajte odber. Už mám 15. Super. No takže, čuste.